ťažko sa niekedy obhajuje každá nominácia, či je to pán Vujtek, či je to Bokroš, či je to Partanus, hej. Ale naozaj urobiť nomináciu na majstrovstvá sveta nie je jednoduchá vec a tak, ako ste naznačil, tam je, zasahuje viac aspektov. Ľudia vidia len ten aspekt, že koľko dal gólov, koľko dal nahrávok, ale to dnes nerozhoduje o tom, hej, pretože každý tréner si robí skladbu mužstva. Keď poviem len jeden taký paradox, keď sa stretnete na majstrovstvá sveta, kde sa hráč vám otočí a pýta sa, pán tréner, ešte pôjdem na ľad, tak už viem, že ten hráč už je nepoužiteľný, hej, v tých krízových situáciách a preto naozaj sú to skúsenosti z majstrovstiev, že my musíme prizerať na všetky faktory. Tak ako sme spomínali, je to športová stránka, je to to hokejové umenie, je to tá, ten tím, je to tá kondičná stránka, mentálna stránka, potom čo on je schopný individuálne urobiť, keď sa hlavne sa pozeráme na hráčov, keď sa nedarí, keď je pod tlakom, hej, keď je ten hráč, tak ako som spomínal, nastúpi pred 23 tisíc divákmi, čo to v ňom spraví, takže tých aspektov je naozaj viac a určite každý aspekt vlastne, keď je v tom ten hráč dobrý, napomáha ho bližšie k tej nominácii. A ďalšia vec, nie každý hráč znesie tretiu lajnu, štvrtú lajnu, hej, keď nie je napríklad nasadený na presilovku, niektorý sa urazí, niektorý zoberie túto rolu a je vďačný aj za túto rolu, takže naozaj my dnes 20-ka máme 10 člení realizačný tým a každý niečím prispieva do toho týmu, ale aj k tej nominácii. Hej. To znamená, že to nikdy nebolo a nikdy to není rozhodnutie Ernesta Bokroša. Je to rozhodnutie realizačného týmu, kde my návrh dávame na ešte našemu generálnemu manažerovi a potom je to ešte na schválenie výkonu výboru. A dnes títo ľudia chodia na všetky hokeje, majú informácií dosť, takže každého hráča potom musíme my aj ovajiť. Počítame s Maťom Pavlovičom, ktorého poznám veľmi dobre. Viem, mám o ňom informácie, tak jak Pavlovič, tak aj Šoltes, ale Šoltes priletí. Ten dostal povolenie od klubu, Pavlovič nedostal povolenie od klubu. No a čo sa týka Pospíšila, nie, pretože už nemáme pre ňoho to miesto, ktoré by si zaslúžil. Hej? Lebo keď spomeniem len tých ofenzívnych útočníkov, to je Revaj, Cehlárik, Lantoši, Pavlovič, Šoltes a potrebujeme aj hráčov, tak ako som naznačil, trošku do tej defenzívy, ktorí budú myslieť aj na tie oslabovky a na tie, by som povedal, defenzívne úlohy. Takže nemôžeme všetko obsadiť len tými ofenzívnymi hráčmi. Tak len z tohoto dôvodu sme hráča Pospíšila neoslovili. Okrem Matia Pavloviča, ešte počítate s niekým? Má sa niekto pripojiť k vám až priamo od tej služby? Áno, ešte Šiška a Majer. Tak ja som si osobne mohol vybrať, bral by som znovu to, čo bolo pred rokom, kde sme mali hneď z kraja Nemcov a hneď sme si to, tak povedať, rozdali a vedeli sme, na čom sme. Potom sme si už mohli trošku aj tie majstrovstvá užiť a teraz práve to bude ten stres, to bude to napätie, pretože musíme odohrať tri dôležité stretnutia aj s Kanadou, Fínmi, Amerikou. Nemci majú deň voľna a potom nastupujú s nami, takže to čakanie na ten zápas bude to naozaj veľmi náročné, jak pre hráčov, tak celý realizačný tým.